pani Magda Vášáriová, teraz konkrétne pomenujeme, ktorá povedala a ktorá uviedla teda, že bude potrebné založiť druhú Slovenskú republiku, lebo neviem, či súčasná republika, kam sa teraz potácame, vydrží. Táto Magda Vášáriová, bývalá ex-veľvyslankyňa, dostáva v súčasnosti obrovský priestor v médiách. A toto tvrdenie môžeme brať, a teda určite toto tvrdenie aj naďalej zvyšuje polarizáciu a destabilizuje slovenskú spoločnosť. A preto sa pýtame, čo je zámerom a cieľom takýchto tvrdení. Čo je zámerom tvrdení o tom, že potrebujeme občiansku vojnu, že vyzývame ľudí do ulic, alebo nebodaj, že potrebujeme vytvoriť Slovenskú republiku, novú Slovenskú republiku. Kto chce vojnu? My, obyčajní ľudia? A tu je jeden veľmi nebezpečný moment. Keď politici hovoria o vojne, vedia, že budú v bezpečí. Vedia, že na vojne zarobia. Ale kto bude vo vojne umierať? To sme my ľudia. A to nám ukazuje aj prípad Ukrajina. A preto musíme o tom hovoriť. Pre nás, ktorí študujeme metódy Raciers, v podstate ani nás neprekvapilo, keď začala o tom hovoriť pani Magda Vášáriová. Pretože zase z iných zdrojov sme našli, že pani Magda Vášáriová prednáša spolu s Alexandrou Alvarovou na jednom pódiu. A kto je Alexandra Alvarová? To si môžete pozrieť vo filme Impact, alebo len takej rýchlosti. Je to jedna z hlavných tvári českého antikultizmu.